Každý človek, ktorý to s rumom myslí vážne, by mal používať túto aplikáciu. RumX. RumX je skvelá platforma, na ktorej si môžeš zaznačovať rumy, ktoré si ochutnal, sledovať hodnotenia iných používateľov, či napríklad na fóre kupovať a vymieňať celé fľaše alebo vzorky. Ja osobne túto aplikáciu používam dosť často, najmä vtedy, keď chcem zistiť názory rumárov z celého sveta na nejaký konkrétny rum, alebo si kúpiť vzorky nejakých vzácnejších fľaší. Zapnuté mám aj upozornenia, ktoré mi vyskočia vždy, keď na nejakom e-shope pribudne raritný rum. Toto je veľmi užitočná funkcia aj pre zberateľov rumov alebo ľudí, ktorí často striehnú na rôzne raritné fľaše. RumX má veľmi pekné používateľské rozhranie, ktorý podľa mňa dokáže každý bez problémov intuitívne ovládať. No a super je tiež kategorizácia rumov, kedy každý druh dostáva svoje unikátne RumX číslo